Dragi moji kriptonerski, tada na mojem videu, na mojom kanale Kriptoner, som veľmi rád, že ste sa prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, ale je to úplne šialený, šialený čas. Bez nejakej logiky, zase to vyzerá ako v roku 2017, čo už neviem, či je najlepšia vec, keďže takýto not mature, neviem, ako to nazvať, nie je taký prirodzený rast toho daného marketu, to nie je príliš pozitívna vec. Čo sa týka toho dlhodobého progresu skrz toho, že potom nechceme zažiť zase nejaké katastrofálne dlhé obdobie, aby sme nemali vôbec rast alebo teda strácali. Čiže zase sa to deje, zase sa to začína diať, to isté sa dialo v roku 2017, alebo boli také začiatky, kedy market je fakt neuveriteľný. Poďme sa teda pozrieť na market, čo sa nám deje na markete. Idem na CoinGecko skrz toho, že tu je viac takých coinov zaujímavých, nových, ktoré sa dajú dohľadať hlavne teda na CoinGecko a nikde inde, aspoň teda z počiatku, skrz toho, že nie sú ešte zalistovaní a podobné veci. Dobre, čo sa týka na market capu, market cap nám sedí na hodnote 361 miliard, 24 hodinov volume na hodnote 71 miliard, BTC dominácia 59,1%, čo sa týka ETH, ten je 12%, ale poplatok zase za transakcie, čo sa týka ETH. Ja, čo som robil video ohľadom DeFi projektov a Compoundu, odvtedy neviem si dostať svojich $50 z tej danej aplikácie skrz toho, že poplatok ma vyjde nejakých $14 a to kašľam na to, aby som zaplatil niekomu $14 a vyťahol si tam tých 50. Akože je to možné, nie je to až taký problém, ale proste tie poplatky sú katastrofálne. Fakt, že je to totálna, totálna katastrofa. Najväčším víťazom z top 10 je jednoznačne Chainlink, ktorý robí úplne šialené čísla. Hej, fakt, proste ide si svojou cestou a nielen Chainlink, ale hneď ho nasleduje aj Band Protocol, ktorý je dokonca už na vyšších hodnotách, než je Chainlink, bol prakticky už skoro na 14,50 centa, úplne šialené, hej, úplne šialenstvo. Balancer, ktorý bol zalistovaný, alebo teda správa, že prečo takto jumpol a prečo takto poskočil smerom hore, tak tí mali Coinbase sa vyjadrilo, že budú sa pozerať práve na tento coin, čiže vypumpovali o nejaký 50% a hneď na to, deň na to bol zalistovaný na Binance, kde prakticky Balancer zažíva úplne šialené volume a predtým bol na takých shady alebo takých malých burzách, kde jeho maximálne denné volume presiahlo 1 milión dolárov na najväčšej burze, na ktorej bol zalistovaný, a teraz je denné volume jeho na trading účte len na jednej burze, a to na Binance 8 miliónov. Čiže tu na vidíte ten obrovský progres a posun práve toho zalistovania, preto sa hovorí, že je tu naspäť späť to dané obdobie, kedy listovanie na danú burzu, alebo teda, že ten daný coin prišiel na danú burzu, tak spravilo to obrovské percenta v tom danom profite, keďže sme to videli ešte pred zopár mesiacmi, keď niečo bolo prilistované alebo pridané na Coinbase a Binance a toľko percento až nespravilo. Úplne šialené percenta. Dnes protokol, neviem, čo sa tam stalo, ale tiež ide si krásne, hej, za poslednú hodinu je 33%. Ťažko sa, popravde fakt, že ťažko sa teraz vyberajú coiny, alebo teda blbo sa investuje práve v takýto čas, keď ste nejaký, alebo keď ste človek, ktorý sa rozumie technické analýze aj fundamentu. Čo sa týka fundamentu, niektoré projekty fakt napredujú veľmi rýchlym tempom, napríklad fakt ako Chainlink a ako Binance Protocol, tu sú také dve pozlátka poslednú dobu, plus Swipe robí veľa zaujímavých vecí. Balancer, takisto Cosmos, nádherné potiahnutie, mám taký pocit, že je vyššie 55% v strate od svojho all time high, čiže je to stále veľmi zaujímavý projekt na investovanie, ale proste keď sa človek pozrie na analýzu alebo teda na graf, no je to na vyšších miestach a vyšších a tie ukazovatele sú proste totálne zbláznené, preto tu veľmi nepasuje robiť fundament s trading analýzou, keďže fakt tá trading analýza na Chainlinku kričala už pri $12, že to proste potrebuje dump a žiadny seriózny dump sme nezažili, a to nerozprávam o projektoch napríklad ako je Band Protocol plus Cosmos, hej, to všetko je na maxima, skoro Tezos, ďalší vynikajúci projekt, ktorý má veľmi zaujímavý chart a to som aj pre vás vyťahol. Určite si všetci pozrite, tí, čo riešite technickú analýzu alebo čo sa aspoň rozumiete technické analýze, tak určite si pozrite Tezos, určite choďte na chart. XRPčko, aj keď ja ho neobchodujem, ale jeho chart vyzerá celkom zaujímavo a je tu fakt, že obrovské, fakt, že strašne veľa vecí. Niekto sa ma pýtal aj
ohľadom toho, že kde kúpite polka dot. Mám taký pocit, že mňa ten projekt príliš nezaujíma, keďže mňa ani tak veľmi nenadchol a celkovo nejdem nutne do nejakých projektov, skôr si vyberám projekty, ktoré mne dávajú význam a polka dot to práve nie je, ale čo sa týka tých gainov, tie gainy tam môžu byť fakt obrovské, čiže možno ako trading účet, ale čo sa týka Polkadotu, tak tu nám máte jeden projekt, ktorý je priamo od Polkadot, je to ich taký, pozrite si ich stránku, je veľmi zaujímavá, Kusama, kde je to prakticky taký ten skúšobný bratranec tej Polkadot siete a ten robí tiež celkom zaujímavé percentá. A potom ešte jeden taký zaujímavý projekt, ktorý je veľmi, veľmi zaujímavý projekt a je to prakticky tretia, alebo teda štvrtá, hej, lebo je ešte jeden projekt veľmi podobný Chainlinku a Band Protocol a ten je tu trošičku dlhšia a to je DOS Network, ktorý nájdete takto. DOS má asi takú, takú značku, promoval ho aj Ivan Ontek, on robí veľmi, alebo funkcie sú veľmi podobné ako pri Chainlinku a Band Protocol s tým, že majú oveľa menší market cap a prichádza DIA, ktorá je tiež veľmi podobná, alebo je konkurencie schopná, čo sa týka Chainlinku a Band Protocolu a hlavne jednak aj skrz toho, že proste DeFi ešte stále je to, že ak robíte DeFi, to bolo presne to, čo v roku 2017, kedy ste robili hociaké ICO, mali ste ICO, boli ste ERC20 token a proste to rástlo bez rozmýšľania. S tým rozdielom, že DiaFact má celkom dobrý white paper, celkom dobrú stránku, celkom dobré. Zatiaľ teda partnerstiev ešte nemajú príliš veľa, ale majú fakt, že strašne maličký market cap. Ja som prakticky prišiel na tento coin predvčerom, kedy ten market cap nebol ešte príliš veľký a to som dostal echo od jedného známeho, kde on mi poslal správu nad ránom, že pozrie sa na ten coin, lebo jeho market cap je zatiaľ 8 miliónov. Ja už keď som prišiel na tú danú burzu alebo na ten daný token sa pozrieť, tak to už bolo 16 miliónov a pokiaľ som sa spamätal a rozmyslel si, že prečítal som si veci a rozmyslel som, či investovať alebo nie, tak už sme boli na 26, ale myslím si, že to je príliš malý market cap. Ja celkovo nie príliš veľmi rád vchádzam do takýchto coinov, ale tým, že je DIA celkom zaujímavý projekt a je to fakt, že konkurencia, nie že konkurencia, ale jeden z ďalších projektov veľmi podobných ako Chainlink a Band Protocol a vieme, ako oni dopadli, tak využijem túto možnosť a celkovo robia dobré percentá, čo sa týka progresu, hej, tu nás môžete všimnúť aj úplne šťovanstvo. Vypampovali prakticky 6. augusta boli, dobre, nie 6., kedy boli na dolári, 7. 7. augusta boli na dolári, teraz sú na 3,30. Ale robte si to podľa seba, nájdete si vy svoje coiny, práve je teraz také obdobie, že trading analýza príliš nefunguje a sa mi páčilo, a mám taký pocit, že to Odar dal na náš Discord, ako to teraz funguje práve pri týchto investíciách, ako si ľudia vyberajú tie dané coiny, pozrite si to dané videjko, super, super smiešné a super pravda. Je to čisto tak, ako to vyzerá v tomto videu, je to presne podľa toho, že kto, kde, aký záujem sa chytí, tak tam sa potom nabalia tí daní ľudia, čo je úplne bláznovstvo, hej, aspoň teda, keď chcete riešiť normálny vstup do nejakého obchodu. Nedá sa vstúpiť teraz podľa technickej analýzy do nejakého obchodu, keďže to všetko robí obrovské, obrovské percentá. Najväčší lúzry z top 10, z top 100 sú Horizon, Bytem, Aave, co to je celkom zaujímavá investícia, až na to, že vyrástli príliš rýchlo, čiže dúfame, že nastane nejaká väčšia korekcia. Zike, Zilika, C-DAI, to sa veľmi teda nepočíta, to je ten Compound DAI, čiže tam to nemusíme ani riešiť, Bancor Network Token, ale žiadny signifikantný lúzry, čo sa týka top stovky. Dobre, poďme teda na zaujímavé videa, ktoré by ste si mali pozrieť. Toto je Peter Schiff a on má svoju show na YouTube, svoj podcast, určite vám odporúčam si to pozrieť. Veľmi zábavné, veľmi dobré, fakt, že veľmi, veľmi dobrý podcast alebo jeho show, kde má prakticky hostia Anthonyho Pompliana, kde Pompliano zastáva Bitcoin, alebo teda investíciu do Bitcoinu a Peter Schiff tam obhajuje svoje zlato. Veľmi dobré body majú obidvaja, ale najviac sa mi páči, keď prídu do toho bodu, že Shift sa Pompas pýta, že čo keď spadne Bitcoin na $1000 a Pompliano porozmýšľa, proste nespadne. On sa hneď na to spýta Pompliano Shifta, že čo keď zlato spadne na nulu a Shift nespadne. Čiže to sú presne také boje, čo som ja hovoril, že netreba bojovať proti zlatu, treba skôr bojovať proti bankám a proti fiatu, ako to vzniká. Myslím si, že
Pompliano obhajuje aj zlato, alebo je, on je aj investor do zlata, ale Peter Schiff je v tom strašne zaostalý, že nevidí to, kde by sa mali zamerať, kde je ten daný problém tých daných peňazí. Čiže to je len také info, ale určite odporúčam, je to vynikajúci, vynikajúci podcast. Čo sa týka Chainlinku, tak ten zažíva obrovské, obrovské voly, má obrovský záujem na kompletne všetkých burzách, nielen na Coinbase, ale na Coinbase prekonal dokonca aj vo volume, čiže viac sa pretradovalo v dolárovej hodnote na Coinbase Chainlink než Bitcoinu práve dnes, čo je úplne šialené číslo. A takéto tie scam podvody, alebo neviem, čo to bolo s tým Zeus Capital, ktorí sa snažili dávať takéto veľmi špatné reporty na link, čo som aj ja to celkom rozobral vo videu, tak veľmi sa im to nedarí to topiť. Neviem, či niekto chcel potopiť tento projekt, aby si ho nakúpil, ale veľmi sa im to nepodarilo, ale Chainlink je jednoznačne rozbehnutá loď, ale ako hovorím, všetko je na topoch. A respektíve ten Chainlink dosahuje nové all-time high a nové all-time high a ďalšie all-time high v priebehu dňov zo pár dní, čo je úplne šialené. Šialenstvo. Tu by som chcel, aby ste sa vyjadrili na to vy. Potrebujeme karty alebo nepotrebujeme karty. Potrebujeme také veci, napríklad ako, že banky ponúkajú custody service pre rôznych klientov. Je to dobré, že vstupujú alebo teda dovolujeme rôznym takýmto spoločnostiam, napríklad ako Visa, Mastercard, ktoré vydávajú povolenia pre a dávajú karty pre rôzne spoločnosti, napríklad ako je Plutus alebo ako je crypto.com karta, Wirex karta. Všetko tieto karty sú vydané Mastercardom alebo Visa, a oni si prakticky účtujú za každú jednu transakciu, alebo keď meníte teda dané peniaze, tak tam si stále môžete všimnúť, že vám ubudú nejaké tie peňažky z toho daného účtu. Je to skrz toho, že tam sa platia poplatky práve pre vízu, čo je také, že tie spoločnosti, ktoré hejtovali, alebo tento odkaz toho článku je presne taký, že mali by sme na to zabudnúť skrz toho, že hejtovali to ešte pred zo pár rokmi, banky hejtovali a bojovali proti Bitcoinu a proti kryptomenám. A či je to správne, aby sme im teraz otvárali market práve do tejto našej veci, ktorú oni chceli predtým potopiť. Ja si myslím, že zatiaľ je to nevyhnutné, lebo zatiaľ fakt žijeme v takej dobe, že je to prvá vec, ktorú by ste mali mať, alebo teda jedna z tých vecí, ktorú by ste mali mať, ak investujete do kryptomien, a to je nejaká kryptokarta, ak by ste potrebovali vyťahnuť nejaké tie gainy alebo nejaké tie doláriky a premeniť ten zárobok alebo ten profit na peniaze a vyťahnuť si niečo vonku. Čo sa týka toho custody servisu tých bank, tak určite niekto to bude využívať, možno veľkí investori, ktorí nebudú chcieť riešiť peňaženky, keďže to UI si musíme priznať je ešte, alebo ten výzor a to, že ako treba napríklad len vstúpiť do compoundu alebo ako stakeovať ITR, hej, že tam človek musí si kúpiť, stiahnuť Metamask, vytvoriť peňaženku, poslať si peniaze do toho Metamasku, prehodiť to možno na nejaké coiny, ísť na nejakú stránku, prepojiť peňaženku, proste je tam veľa takých komplikácií, čo pre bežného človeka je proste už pri prvej, druhej, tretej veci alebo bode proste končí a povie, že to je príliš komplikované. Čiže zatiaľ možno pre niektorých ľudí, ktorí sú leniví, nechcú sa učiť, nechcú sa vzdelávať, tak je to možno dobrá vec, čo sa týka toho custody servisu. Karty zatiaľ áno, ale myslím si, že keď príde tá platba tým kryptom a bude taká obyčajná, normálna vec, že všade každý jeden obchod bude mať svoj QR kód, že ja si to len naskenujem telefónom, tak je to oveľa ľahšie, než vyťahovať kartu, hľadať niekde karty, ale všetko platiť prakticky cez QR kód. Dúfajme, že to tu nadojde. Zatiaľ my sme ešte, čo sa týka platenia QR kódov, dosť ďaleko, kdežto napríklad v Koreji je to oveľa bežnejšia vec, a to aj vďaka WeChatu. Dobre, zo pár ďalších správ, ale dajte mi vedieť váš názor, ak si teda prečítate tento článok, čo si vy o tom myslíte. Ďalší zaujímavý článok, prečo to vyzerá ako v roku 2017, je, že každá jedna vec, každé takéto veci, napríklad, že bol predaný Picassov bull, sa predal za 55 555 dolárov v hodnote dolárov, a je to prakticky NFTčko, čiže to sú také veci, že bežne by sa to nestávalo, stávali sa takéto veci, že sa predávali CryptoKitty za 2000, 3000, 4000 dolárov práve počas toho boomu v roku 2017, a toto sú presne také počiatky, že vyzerá to, že spejeme zas k tomu, a preto hovorím, že možno to vyzerá, alebo možno to bude vyzerať ako v roku 2017. Zase tie gény boli nezastaviteľné, hej, že fakt, že
trvalo zo pár mesiacov, kým sme sa vyšplhali až na také hodnoty, že nikto tomu nechcel veriť, že až kam sme teda dospeli a dotiahli sa. Čož keď to štartuje teraz, tak tých 20 000 na Bitcoine je úplne nič, čo sa týka prekonania. Ak to sa teda naštartuje.